Čus. Takže tento pořad bude moc, ale vážne moc dobrej. Takže menuj sa Samantha. A teraz budeme variť. Idem vám ukázať, čo budeme potrebovať. A na konci vám ešte niečo poviem. Takže budeme na to potrebovať dobrú šlahačku, ďalej granko, alebo ako vy k tomu hovoríte, banán v koliečkách, a to je jedno, či bude tučné a tak ďalej, hej, a nejakú nízku, väčšiu. Taký ten malý bonus je, že som si pozval moju kamarátku, aby mi pomohla, keď niečo nebudem vedieť. Bohužiaľ, papier ešte nemá, čiže si trochu ešte počkajte. Ona si to vezme, takže zatiaľ počkajte a hneď sme tu. Tak už si ho našla. Tak tá má kamoška sa menuje Rosie. Rosie, poď sem. Ahoj. Čus. Takže, aby ste vedeli, je to lama a tu má ten rozvrh. Čus, ahojte, ja som Rosie. Takže budeme pomáhať pri varení. Takže teda pozerajte. Dúfam, že sa nám to podarí. Ale jasné. Takže veci máme pripravené a Rosie nám bude čítať. Tak poď, Rosie. Za prvé budeme musieť, do misky dáme, čo to je? Hoj, ukáž. Aha, do misky dáme banány, tváre takého krúžku. Aha, áno, takže to je takové, ale do misky. Hej, takže zrezujeme misku a budeme no, takže ideme na to. A má to byť vedľa seba. Dobre. Taký krúžok ako keby. No. Barániky. Strašne baráni chutia. Aj. Takto. Dúfam, že nám to bude stačiť. Ale jasné, možno budeme trochu viac. No, veď keby niečo, tak potom môžeme zjesť, ak budeme trochu hladné rozohľadné. No. A keby máme povedať, koľko toho banánu treba, tak vážne vám nepoviem, lebo to neviem. Proste si vezmite trochu tak viac. No vlastne nejak tak, ako budete mať aj veľkú misku, to je strašne šmiklavé, Rosie. No, chápem. Myslím, že nám to aj celkom akurátne vyjde. To dúfam. Počkaj, to trochu tak natlačím. Ešte mám tu dve v miske. Ak to tam nepôjde, tak to môžeme zjesť. Dobre, tak 3. Som sa trochu... Dobre, vieš, to už nepôjde asi. Skúsim ešte. Nejako to tam nepôjde. No takže tie dve potom zjeme, hej? Potom, keď to bude hotové, tak potom to môžeme zjesť. Čo ja to hovorím? Dá sa. Dobre, tak ja tie banány trochu ešte otlačím, ako vidíte, nám zostali 2 minúty. Takže nejak tak toto vyzerá. A teraz si vezmeme šlahačku. Ty si povedal, že máme zobrať šlahačku. Nie ja. Okay. Takže otvoríme šlahačku. No, preto musíme takto pohrkať. Hej, takže hneď sa k vám vrátime. Musíte aj pozrieť, že či je ešte dobrá. Ja. Takže robí sa to tak, že tuto budete tak stláčať. No, neviem, či mi to pôjde. Počkajte, to viem vždy takto, druhou rukou. Celkovo.
Bola. Trochu mi to... Bolo, to je ťažké. Ups. No, vyzerá to nejak takto. To som to trošku dokveckala. Oj. Ešte kúsok máme. Trochu dám ja. Už dajte šalačku, ako vy chcete. Počkaj, ešte zase mi to nejde. Dobre. No. Dobre. Tak nie, toto stačí. Teraz šalačku zavriem. Ideme na to. No, ďalej, Rosie. Ďalej musíme otvoriť gránko a ho tam na tú šľasku posypať. Čiže vyzerá to takto, teraz to tam posypeme. Takže tu máme gránko alebo kakao, ako vy tomu hovoríte. Blo. Rosie mi s tým pomôže, tak čakajte. Už sme to dali dole, takže Rosie môže ísť tam. Toto dám trošku. Toto daj. Dobre. A ideme s gránkom sypať. Super, sypanie. Bezva. Aby sme to zase nepresypali dosť. No, nejak takto. A teraz to máme zatvoriť v tom gránku. To tam nepíše, ale dobre. A teraz tie banány môžeme tam aj použiť tuto hore. Lebo sa to tu aj píše, že... Bližšie tam. Keď vám náhodou zostanú nejaké banány, tak ich môžete použiť nahor. Vieš, takže to môžeme použiť. Dobre, lebo sa mi to zase úplne nechutí tento vec. Hej? A zapekneme to tam, alebo položíme. Môžeme položiť. Zase sa to tu. Oj, bože. To drží. To je jedno. A to sem druhé. Dobre. Hotovo. Takže teraz takto. Môžete si to dať do... No, až ja to píšem, že... Aha. Kto chce, tak si to môžete dať aj do chladničky, a kto nie, tak takto, hej. Takže teda, ja som Rosie, ja som Stella. No, neviem, ty to na začiatku nepovedala zle. No, neviem, ale som Stella. A teda, ak ste si to robili, tak aj dobrú chuť. Čaute. A keby niečo, tak nám napíšte do komentárov, ak vám to chutilo, ak to bolo hnusné, hej. Takže teda dobrú chuť. Čaute.